Hrdza. Tichý a zákerný ničiteľ kovových konštrukcií. Znehodnocuje stroje, oslabuje konštrukcie, zvyšuje náklady a ohrozuje prevádzku. Profesionáli však už riešenie majú. TE431 Korostop od spoločnosti Temsys. Riešenie navrhnuté pre údržbárov, technikov, výrobných manažérov a firmy, ktoré sa spoliehajú na účinné technológie a chcú predĺžiť životnosť zariadení. Použitie je rýchle, jednoduché a efektívne, bez potreby brusenia či pieskovania. Prípravok nanášate priamo na hrdzavý povrch štecom alebo rozprašovačom. Korostop preniká do vrstiev hrdze, chemicky ju neutralizuje a vytvára ochranný film, ktorý konzervuje povrch. Po zaschnutí môžete i hneď premaľovať. Náter je potrebné aplikovať do 2 hodín od zaschnutia Korostopu. TE431 Korostop odstráni hrdzu, konzervuje a pripraví povrch na ďalšiu povrchovú úpravu. Objednajte ešte dnes a dajte hrdzi stop. Temsys, dodávateľ profesionálnych chemických prípravkov na čistenie a údržbu povrchov pre priemysel a služby.